Obchodovanie s drogami sa stáva jedným z výnosných kšeftov. Baki Sadik nebol úplne tá hlava toho celého. Naši policajti mali údajne rozpracovaný ten prípad ešte ďalej, do toho zahraničia. Ale nevedno prečo, ten prípad sa už nemal ďalej riešiť. Na taliansku stopu je záujem zabudnúť. Spláchlo by to veľmi veľa štátnych úradníkov. Nejedná sa totiž to len o drogové aktivity badalovcov. Sú tu ďalšie rodiny, sú to Srbi a Macedónci. Vlastne oni s nimi dlhodobo spolupracovali, tak sa to iba presunulo. Začnite prosím skúmať minulosť, pretože odpoveď na Kočneriádu nie je Markíza a jej zmenky. Odpoveď sú celé 90. roky dovoz drog cez počítačové firmy, ľudí s diplomatickými pasmi. Isté je, že v Taliansku je veľa stôp a nie, že nie. Ján Kuciak zdokumentoval detailne drogovú sieť na Slovensku. Prečo teda naša polícia nešla ďalej, keď mohla chytiť ešte väčšie ryby? A na toto doteraz nedal niekto odpoveď. Môžeme zase špekulovať, že v pozadí bol záujem spravodajskej služby, ktorá možno využívala niektoré jeho schopnosti, vedomosti. Firma Petrol Trans je pračka ziskárskych peňazí z kriminálneho úradu finančnej správy, z tzv. Čiernych fondov. Kuciak ich reálne ohrožoval 100 miliónmi pretečú cez Petrol Trans. V spise je taký graf, kde sú rodiny, ktoré podľa Jana Kuciaka obchodujú s drogami, zabezpečujú ten drogový biznis cez napojenia na políciu, finančnú správu. Potom sú tam také vyznačené firmy, cez ktoré sa to legalizuje. Snáď také najznámejšie meno na legalizácii príjmov z drog sa intenzívne podielal Zoroslav Kolár. Myslím, že budúcnosť Slovenska je v spojenectve s krajinami ako Taliansko, Srbsko, Slovinsko, Chorvátsko, Rumunsko a tak ďalej. Vadalovci na tých drogách spolupracovali fakt s vážnymi firmami a so všetkými podsvetiami. Jednalo sa o firmy blízke Smeru a SNS. Najväčšia pliaga v Smere bol Kaliňák a Počiatek. Veľká časť podsvetia má takmer sídlo v Nitre, poviem to slušne. Svetové médiá ho označujú za top gangstra Európy. Kontroverzného Nemca zadržali v jednej z nitrianskych reštaurácií. Nedžáty Arabači, 53-ročný muž, označovaný za kolínskeho krstného otca. V októbri 2015 bol Lališ zadržaný v Kolíne nad Rínom. Bakimu Sadikimu hrozí 25 rokov vo väzení, jeho ľudia pašovali heroín z Turecka. Zásielky prichádzali do Poľska tzv. Balkánskou cestou. Odtiaľ ich prevážali na Slovensko a distribuovali v okolí Topolčiana, Žiliny. Slovenská republika je tranzitnou krajinou vo vzťahu k heroínu, ktorý sa mal cez Slovenskú republiku dovážať do Švajčiarska z Turecka. Dnes môžeme povedať nepochybne, treba rátať s tým, že táto cesta funguje ďalej. No ale priznali aj to, že Ján Kuciak žiadal rôzne policajné oddelenia vyjadrenia trestnej činnosti vadalovcov, iných drogových skupín, ktoré sú Srbsko, Macedónsko a kadetade. Takže polícia, ktorá spolupracovala s týmito skupinami, vedela, čím sa zaoberá. Na základe toho koncom roka začal sa sledovať Apač bar, respektíve Apač bar bol zámienka. No a našli tam drogy. Primárne dali sledovať politikov, ktorí majú blízko k drogám. Takže tam bol sledovaný Boris Kolár, Sulík, Peter Zajac, Gábor Gál. Najčastejší, ktorí vlastne sa v tom Apačovi striedali, boli Iveta Radičová a Štefan Hryb. Tam ešte chodil Egon Gál, Fedor Gál, Andrej Mojžiš, Krajniak, Lipšic, šéf SISu, Šrafári. Ten všetko konzultoval s Danielom Lipšicom. Spolupracovalo s nimi veľa ľudí zo SNS. No a na stretnutí Apačov sa objavil sem tam aj pán Lajčák. Čo tam robil Lajča. Na tie stretnutia s Apačmi chodil agent z Nemecka a chodil agent CIA Macháč. Táranie o tom, že Kočner dal sledovať novinárov, ale spis sledovanie nebol primárne o novinárov, jednalo sa o drogy a pačbar. Sledovacie komando Petra Tóta. Ich nadriadení boli opäť vysoko postavení funkcionári a mnohí z tých funkcionárov dostávali slušný príjem z drog.
Ak je skutočnosťou to, čo je v spise, že teda rozkrýval drogovú mafiu na Slovensku, tak potom to by mali ísť ako po údenom. Alebo sudcovi a novinárom bolo vysvetlené, že tadiaľ to cesta nevedie. A máte svoje rodiny. Áno. Je to dohoda, že sa to zväzie na Kočnera a Žužovu. Normálna dohoda. Opozície aj koalície, poviem to slušne, nebudem konkretizovať. Buď chcete, aby to nešlo von, alebo chcete, aby to išlo von. Sú len dve možnosti, iné nemáte, hej? Kto by to kúpil, keď tam je každý? Buď každý, alebo nikto, hej?